Takže vážení diváci, Starmaršál podrží zástavku vo vzduchu, časomiera je pripravená. Pripravíme sa 15 sekúnd do štartu. 5, start! Videli sme 14 kolka. Trojka. Toto sú silné mašiny. Ale videli sme, ako sa 14 postavila na zadné kolesa. Poďme, Jošo. Poďme prijať. Poďme trojkou. Poďme trojkou. Ide, pomáhame. Ale vypadá to, že stroj číslo 13 dorazí do cieľa ako prvý, áno. Pekne. Áno, vážení priatelia. A dokonca idú, ťahajú. Nevadí, naše stroje majú pridelenú naftu. My sme si stroje prenajali aj s naftou. A tu musíme tu minúť. Jošo, trojka až hore.